Je piatok 13. septembra. Veríme, že šťastný deň. Vitajte pri najnovších správach. V čínskej továrni Linglong v Zrenjanine bola uvedená do prevádzky sériová výroba pneumatík. V továrni, ktorá bude vyrábať 13 miliónov pneumatík ročne, bude zamestnaných takmer 1900 pracovníkov. Hodnota investície je 800 miliónov eur. Za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča boli podpísané dve memoranda o spolupráci medzi spoločnosťou Linglong a mestom Zrenjanin, ako aj dvoma univerzitami v Novom Sade a Pekingu s cieľom prehlbiť spoluprácu medzi Srbskom a Čínou. Predseda vlády Srbska Miloš Vučević dnes vyhlásil, že štrajk, do ktorého sa v pondelok 16. septembra chcú zapojiť mnohé školy v krajine, nie je dobrým riešením a nevedie k dohode vlády so syndikátmi osvetových pracovníkov. Podľa neho potrebný je tu dialog a nie vytváranie nátlaku. Ako dodal, kvôli štrajku bude trpieť školský systém, žiaci i vzdelanie a treba sa vrátiť k dialógu, ktorý je už v procese, keďže vláda navrhla dynamiku stretnutí. Na predošlých stretnutiach so syndikátmi vláda otvorene hovorila o tom, čo tu štát môže urobiť a čo nie, a podľa Vučeviča nebolo správne vyzývať k štrajku predtým, než je proces dialógu ukončený. Syndikáty vyžadujú, aby v budúcom roku bol plat osvetových pracovníkov rovnaký ako priemerný zárobok v Srbsku. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič vyhlásil, že od začiatku školského roka sú v budovách všetkých škôl prítomní aj príslušníci polície, ktorí dohliadajú na bezpečnosť v školách. Školskí policajti sú v škole pred vyučovaním, počas neho aj krátko po vyučovaní, a to v obidvoch zmenách. V Srbsku je 1742 škôl, kde bolo podelených 2232 policajných služobníkov, a tento počet ostane rovnaký po celý rok. Prioritou ministerstva vnútra je, aby deti boli v škole v bezpečí a v prípade akýchkoľvek problémov sa žiaci môžu obrátiť aj na školských policajtov. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a Starej Pazove chytili 18-ročného IG, 24-ročného DK, 28-ročného DM, 32-ročného MA a maloletého 17-ročného kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu ťažkej krádeže a ohrozovania dopravy nebezpečným správaním. Menovaní sú podozriví, že 1. septembra na železničnej rýchlotrati v časti medzi Starou Pazovou a Golubincami demontovali a ukradli medené káble zo signalizácie a tým poškodili verejný podnik Železnice Srbska. Škoda je približne 2 milióny dinárov. Všetci boli zadržaní na 48 hodín a budú stíhaní. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 61-ročného DR kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže v štádiu pokusu. Je podozrivý, že zo stavebnej firmy v Starej Pazove sa pokúsil ukradnúť 44 kovových podporných stĺpov a keď si to všimol pracovník vo firme, podozrivý utiekol, pričom na mieste činu nechal auto s ukradnutým nákladom. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a bude ďalej stíhaný. Včera sme vás informovali, že sa počas víkendu na letisku plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici bude konať ukážkové cvičenie vojenských schopností pri príležitosti zaznamenávania Dňa srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy. Kvôli ohlasovanému nepriaznevému počasiu a očakávanému veľkému počtu návštevníkov podujatie sa presúva na piatok 20. septembra so začiatkom o 11. hodine. Bližšie informácie vám vopred pred týmto podujatím ešte radi zopakujeme. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes v Novom Sade na veľtrhu elektromobilov vyhlásil, že aktuálne sa pracuje na inštalácii 10 superrýchlych elektrických nabíjačiek na diaľniciach v našej krajine a cieľom je, aby do apríla budúceho roka na srbských cestách bolo inštalovaných spolu 164 e-nabíjačiek. Tým by sa Srbsko dostalo na úroveň stredne rozvinutých európskych krajín a v tomto smere by bolo najlepšou krajinou na Balkáne. Pred mesiacom na srbských cestách existovalo len 8 elektronabíjačiek pre elektroautomobily.
Ostaneme ešte pri autách, ale pri tých, ktoré potrebujú na svoj pohon pohonné hmoty, teda diesel, ktorého cena je aktuálne 191 dinárov za liter a benzín 176 dinárov za liter. Oproti minulým dňom ceny oboch pohonných hmôt zlacneli o 3 dináre za liter. Nové ceny budú stanovené v piatok 20. septembra. Deň Srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy, ktorý sa zaznamenáva 15. septembra, si pripomenú aj členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. V Sokolskom dome v nedeľu o 10. hodine predvedú kultúrno-umelecký program. Pôvodne bolo na programe aj defilé po centre Starej Pazovy, ale kvôli nepriaznivému počasiu sa defilé ruší. V spoločnom programe členovia dvoch spolkov preukážu úctu voči zástave a tradícii, ktorú celé generácie zachovávajú a opatrujú pred zabudnutím. Miestna organizácia dôchodcov Vojka pre svojich členov zabezpečila balíky pomoci, ktoré obsahujú potravinárske výrobky. Spolu 240 balíkov bolo dnes podelených vďaka podpore obchodného reťazca Medius a Cvike Kruniča, ktorý zabezpečil dopravu, obaly a každému členovi daroval navyše aj kávu. Ide o prvú pomoc dôchodcom tohto roku priamo zo strany organizácie dôchodcov, ktoré sa snaží uľahčiť život penzistom, ktorí majú nižšie dôchodky a sú vďační za každú pomoc. 33 účastníkov tohto roku sa zapojilo do 33. ročníka výtvarnej kolónie Kosmikárt Ľubiša Marič vo Vojke, ktorá bola slávnostne otvorená včera večer v spoločnosti umelcov, spoluobčanov, priateľov a predstaviteľov lokálnej samosprávy. Toto podujatie má veľký kultúrny význam, a to nie len pre Vojku, ale pre širší Sriem. Tohto roku sa tu zišli umelci zo Srbska, Macedónska, Rakúska, Ukrajiny, Ruska, Bosny a Hercegoviny a Kosova a Metochie. Predsednička Rady miestneho spoločenstva Jelena Indičová všetkých srdečne privítala a zaželala im veľa tvorivej sily a v mene obce sa prihovoril aj zástupca predsedu Vladimír Jovanovič. Kolónia sa nesie v duchu spomienky na nedávno zosnulého umelca Sinišu Popova. Cena Najpaleta, ktorá sa na tomto podujatí každý rok udeľuje, sa odteraz volá Paleta Sinišu Popova. Zajtra je v rámci kolónie na programe aj divadelná hra Noc v dome pána Kolaka so začiatkom o 19. hodine a vstup je voľný. V nedeľu o 17. hodine je na programe oficiálne zatváranie kolónie, ktoré bude zároveň otvorením výstavy diel, ktoré vznikli počas týchto 4 dní. Podľa poverie piatok 13. vraj nie je veľmi šťastný dátum, ale možno práve preto, aby sa táto povera vyvrátila. Od roku 2003 sa práve 13. september zaznamenáva ako Svetový deň pozitívneho myslenia s cieľom zdôrazniť priaznivé účinky optimistického pohľadu na svet. Hovorí sa, zmeň svoje myslenie, zmeníš svoj život. Pozitívne myslenie ovplyvňuje nielen naše psychické, ale aj fyzické zdravie a môže predĺžiť život, znížiť depresie či zvýšiť imunitu a obrany schopnosť. Je neuveriteľné, koľko je ten náš postoj na život a naše rozmýšľanie a naše myslenie dôležité nielen pre naše psychické zdravie, ale aj somatické, teda aj pre naše telesné zdravie. Teda nie náhodou my kresťania sa snažíme vlastne každý deň si niečo prečítať z Biblie, z Božieho slova, nejaké povzbudenie, alebo na internete, na YouTube, alebo niekde vypočuť nejaké zamyslenie, ktoré by nás od tých našich problémov, ktoré sú okolo nás a zdajú sa nám celý svet, pozdvihlo a uvedomilo, že sme my časť jedného o mnoho väčšieho Božieho a dobrého plánu, ktorý na konci dobre skončí, ktorý bude vlastne niečo vynikajúce. A keď sa tak pozdvihneme nad tie ťažkosti pozitívnym rozmýšľaním, tak ľahšie zvládame aj ťarchu života. Počas víkendu sa mal v Starých Bánovciach konať 13. medzinárodný turnaj priateľstvo, avšak daždivé počasie zmenilo mnohé plány, aj tieto športové. Zápasy, ktoré sa mali odohrať v sobotu pôvodne na teréne v Starých Bánovciach a kde sa očakávajú hostia aj zo zahraničia, sa presúvajú na zajtra do Novej Pazovy, do dvoch arén, jedna je v centre a druhá pri vjazde do priemyselnej zóny. Program, ktorý mal byť v nedeľu, sa presúva na budúcu sobotu 21. septembra a konať sa bude v Starých Bánovciach.
Či bude pršať, či nie, futbalisti nastúpia na futbalové ihriska a cez víkend odohrajú 5. kolo. V rámci Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac z Nových Bánoviec v sobotu hostiuje v Kikinde, kde si zahrá s klubom OFK Kikinda. Podunavac na svojom teréne v Belegiši bude hrať proti Vojvodine 1928 z Perlezu. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh v sobotu radničky z Novej Pazovy privíta Sriem zo Sriemskych Michajloviec a Jadran z Golubinec hostiuje v Kovili, kde si zahrá so Šajka 1918. V nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach privíta jednotu z Rumenky a Staropazovská jednota bude hrať v Temeríne s klubom TSK. Ešte Sriemska liga v sobotu Sremac z Vojky bude hrať vo Vitojevciach proti Partizánovi. Všetky zápasy sú na programe o 16. hodine. Víkend oblačný a daždivý. Odborníci na počasie predpovedajú po obidva dni zrážky, slabšie či mierne počas väčšej časti dňa, takže dážnik bude cez víkend povinnou výbavou. Teploty od 9 len po 12 až 13 stupňov a mierny vietor v sobotu zo západu, v nedeľu z juhozápadu. Mierne oteplenie očakávame od utorka. Na záver ešte zo pár mien. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Ctibor, zajtra Drahotín a v nedeľu Duchoslav aj Jolana. Piatkové správy sú na samom konci a my vám želáme príjemný víkend.